Čaute, moje meno je Jakub, som zo Stretch Fit Slovensko a v tomto videu vám ukážem základné cviky, ako si pomôcou našej FlexGun pomasírovať krčné svalstvo, trapézy, svaly v oblasti ramena a hrudníka. Tak poďme na to. Pre masáž krku a trapezov si zvolte mäkký klincový nadstavec a v sede aplikujte FlexGun na krk a hornú časť ramena na jednej strane. Pomaly pokrývajte celú svalovú skupinu. Hľadajte stuhnuté alebo bolestivé oblasti a snažte sa vyhnúť kostným štruktúram, ako je chrbtica, lopatka, lebka či kľúčna kosť. Každej svalovej partii venujte zhruba 30 sekúnd a následne pokračujte na druhej strane. Ak si napríklad masírujete ľavú časť krku či trapezov, skúste používať pravú ruku, aby masírovaná časť mohla byť úplne zrelaxovaná a uvoľnená. Sústreďte sa na pomalé pohyby, čím pomalšie a precíznejšie, tým lepšie. A v prípade, že narazíte na svalový úzol, tak na danom mieste chvíľu zotrvajte. Zároveň je veľmi dôležité pravidelne dýchať počas celého trvania masáže. Intenzitu je možné upraviť zmenou manuálneho tlaku alebo rýchlostného levelu úderov na masážnej pištoli, ako aj natiahnutím krku a naklonením hlavy k opačnému ramenu. Pri masáži ramien zvoľte guľový nadstavec a pokračujte v sede s pažou natiahnutou rovnobežne so zemou. Priložte masážnu pištoľ na hrudník a hornú časť natiahnutého ramena. Zároveň sa vyhnite priamému kontaktu s kostiami v oblasti ramien, kľúčnej a hrudnej kosti.